Poďme, veriaci, hore do večeradla so srdcom plným viery. Príjmime Pánovo pozvanie a s radosťou sa zúčastníme na eucharistickej hostine. Slova utierne Veľkého štvrtka vyjadrujú podstatu liturgie verných. Zatiaľ, čo v liturgii katechumenov išlo o Božie slovo, liturgia verných je účasťou na baránkovej hostine. Spev Veľkého štvrtka nás Kristus pozýva na hostinu, o ktorej hovorí apoštol Ján v svojom zjavení. Je to hostina, ktorej hostiteľom, ale i pokrmom zároveň je Kristus. Počúvame o tom pred veľkým vchodom, keď sa kňaz modlí: Príjmi, že ja hriešny a neužitočný sluha prinášam ti tieto dary. Veď to ty, Kriste Bože náš, ich prinášaš a si prinášaný, ty ich prijímaš a si rozdávaný. Prvou časťou liturgie verných, liturgie Eucharistie, je Veľký vchod. Je jedným z najhlbších momentov božskej liturgie. Cirkev v ňom vstupuje do tajomstva Kristovej obety. Chlieb a víno sú nesené z prípravného stola, žertveníka na oltár. Tento pohyb nie je iba presunom predmetov, ale obrazom Kristovej cesty na Golgotu. Rovnako je obrazom Kristovho pohrebu. Kňaz ako Jozef z Arimatei nesie Krista a ukladá ho na oltár, ktorý predstavuje Kristov hrob. Práve v tejto chvíli zaznieva cherubínska pieseň. My cherubínov tajomne predstavujeme. Cirkev v nej prestáva hovoriť sama za seba a prijíma hlas neba. Vyznáva, že stojí pred kráľom všetkého, ktorého sprevádzajú neviditeľné zástupy anjelov. Preto zaznieva výzva: odložme teraz všetky svetské starosti. Nie ako útek zo sveta, ale ako vstup do hĺbšej skutočnosti, kde sa nebo dotýka zeme. Veľký vchod sa stáva hranicou medzi prípravou a naplnením, medzi slovom a jeho uskutočnením. Od tejto chvíle už nejde o obraz, ale o skutočnosť. Kráľ slávy prichádza pokorne, aby sa daroval za život sveta v tajomstve Eucharistie. Ďalším veľkým momentom liturgie verných je vyznanie viery. Predchádza mu výzva: milujme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali, a ľud odpovedá: Otca i Syna i Svätého Ducha. Pravú vieru nie je možné vyznávať v nejednote alebo neodpustení. Je to naplnenie Kristových slov pri poslednej večeri. Počúvame ich v Jánovom evanjeliu. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom. Aby ste sa aj vy vzájomne milovali, ako som ja miloval vás. Podľa toho spoznajú všetci, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Symbol lásky a jednoty je naznačený v tomto momente boskom pokoja, ktorý si dávajú kňazi navzájom, prípadne aj diakoni. V ranej cirkvi si tento bosk dávali aj veriaci navzájom. Spomínajú ho napríklad svätý Justín filozof i svätý Klement Alexandrijský. Má to byť čas a miesto na to, aby každý v svojom srdci odpustil. Pretože sa nedá vojsť do jednoty s Bohom, ak nie som v jednote so svojím blížnym. Následne diakon zvoláva: dvere, pre múdrosť vnímajme. Kedysi táto výzva znamenala zatvorenie chrámu, aby dnu nevošli katechumeni, kajúcnici alebo neveriaci. Dnes však zaznieva ku každému z nás. Pripomína, aby sme strážili dvere svojho srdca i mysle, aby nemohla vstúpiť žiadna zlá myšlienka, ktorá by ukradla pozornosť od prichádzajúceho tajomstva. V tomto momente veriaci, vzájomne zmierení a pripravení na Pánovu hostinu, vyznávajú svoju vieru. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Počas vyznania viery kňaz berie do rúk plátno, nazývané z gréckeho aer, vzduch, ktorým boli dary prikryté a ovievaním sväté dary. Ak slúži biskup, sníme mitru, skloní hlavu k svätým darom a kňazi mávajú vzduchom nad svätými darmi a nad jeho sklonenou hlavou. To symbolizuje planutie Božieho ducha a zároveň pripomína zemetrasenie, ku ktorému došlo pri Kristovom zmrtvých vstaní. Slovo nás priviedlo až sem. Kráčame v ústrety k cieľu, k naplneniu a uskutočneniu Pánovej hostiny, ktorá je nielen históriou, ale stáva sa prítomnosťou. Slovo sa stáva telom a prebýva v spoločenstve modliacej sa cirkvi, ktorá kráča v ústrety Kristovi, aby sa mohla naplniť pokrmom večného života. Kristus pozýva k slávnostnému stolu a volá: poďte, už je všetko pripravené.